stájí někde sa pieso klial. A kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezbedná. Ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o ní spievam, to je má. Ahoj, Jirko, ako vidíme, zasa vystrájaš, pravda? Uadla si. Pozri. Hop, pozri, Maja. A hop, to je zábava. Vidíš, ako mi to ide? Čuduješ sa však? Hop. A raz, dva, hop. A ešte raz, hop. Hop. Ja budem skákať ešte krajšie, uvidíš. Prečo práve tu? Nemôžeš si nájsť iné rastlinky? Je ich všade dosť. Nebuď taký, Vilko. Pomôž mi, zachytila sa mi nôžka. Prečo sa mi posmievaš? Každý začiatok je ťažký. Tak, a teraz sa pozeraj. Ako sa mi to nevyšlo. Len tak ďalej, Maja. Včelie príslovie hovorí, kto sa učí, ten sa mučí. Naučím sa to, neboj sa. Nenamýšľaj sa, že si najšikovnejší. A do toho. Poradím. Nehnevaj sa na mňa. Ahoj. Hovorí, že je slabá a pritom sa ani nepokúsila pomôcť mi. To jej teda nezabudnem. Konečne, malička, mám ťa, Maja, neujdeš mi. Teším sa, dočkala som sa. Keby si vedela, ako dlho som sa na teba tešila. Netrep sa, lebo mi potrasie. Neboj sa, neublížim ti. Práve som zjedla obrovskú muchu. Chcem sa ti len lepšie prizrieť. Najprv si ťa pekne pozriem, až potom ťa zožeriem. Nechoď bližšie, lebo ťa dopadne.
Už jsem ti preca povedala, aby si sa toľko netrepala, potrháš mi moju nádhernú sieť. Na tvojej sieti mi nezáleží, vieš? Budem sa hádať a potrhám ti ju, inak sa odtiaľ to živá. Tak, a už je tam diera ako svet. Vieš, koľko mi to dalo roboty, kým som tu sieť utkala? Prestaň, malička, buď rozumná, netrep sa. Ja zaplátam dieru a potom si leď, kam naozaj? Chceš. Ak ma budeš poslúchať, naozaj ťa pustím na slobodu. Ja viem, vletela si sem náročky, aby si mi potrhala sieť. Nie, naozaj to bola len náhoda. Nie som kazí svet. Teraz zatvoročka, aby som mohla zaplátať si. A prečo? Bojím sa, že ma pichneš svojim žihadlom. Tak ich zatvorím. Vidíš, vieš byť aj milá a poslušná, chceš tak? Počkaj chvíľu, malička, hneď to bude. Tak, tak, pekne zaplátame si je, tak. Vydrž, vydrž. Čo sa stalo? No, dnes mám, tuším, smolu. Počkaj chvíľu. Tak, tak už je to v poriadku. No, už sme na mieste, teraz môžeš oči otvoriť. Á, tam si ma to odliekla. Do svojej zásobárne. Odtiaľ to tak ľahko neuvideš. Najprv ťa trochu vykrmím. Tak vidíš, že si ma oklamala. Naozaj si si myslela, že ťa pustím na slobodu, moja milá. Za hlúpost treba platiť. Má pravdu, prečo som jej len uverila. Takú hlúpu včielku ešte svet nevidel. Flip, Flip, kde si? Zachráň ma, zajela ma zlá pavúčica. Všetkému je na vine ten lapaj Vilko. Najprv ma naviedol na to, aby sme spolu skákali. A teraz ma nechá v kaši. Zbytočne voláš o pomoc. Už ti nikto nepomôže. Teraz mi neujdeš, moja malička. Aj tak budem kričať pomoc, pomoc. Kde ste, priatelia? Prečo mi nikto nepomôže? Pomoc. Haló. Čo je? Nevolal tu niekto o pomoc? Ach, koho to nevidím? Včielka Maja. Vary, si ty volala o pomoc? Áno, Kurt, pomôž mi, prosím ťa. Chytila ma zlá pavúčica. Zasa si šantila a zaprietla si sa do siete však. Neskôr ti všetko porozprávam, teraz ma rýchlo vysloboď. Neboj sa, pre šikovného likokaza je to maličkosť. Hej! Staraj sa o seba, ty lietajúci tučniak. To je moja večera. Ak ti tečú slinky, ty stará posorka, radšej ich rýchlo preglodni. Drž sa, Maja. No vidíš, aj je to. Teraz rýchlo odmotáme to čertovské vlákno, aby si si mohla povystírať krídelka. Povedz mi, milá Maja, ale prosím ťa celkom úprimne, kto je tu podľa teba najsmelší a najmúdrejší? Neviem, ale tak sa mi vidí, že ty, Kurt. Veľmi správne. Ja som najmocnejší a najšikovnejší. Aj najbezočivejší. Ukradol si moju korisť. Buď ticho, lebo ak sa raz nahnevám... Opla, nako sa to so mnou zhováraš? Nezabúdaj, že pochádzam zo starého váženého pavúčieho rodu. To som nevedel. Myslel som si, že si zlomyselná pavúčia Ježibaba, ktorú by bolo na čo sa rozpočiť. Takáto bezočivosť. Počkaj, ty lietajúci súdok, ešte sa porátame. A chceš, hoci aj hneď. Nie, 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 nie! No počkaj, toto ti ešte vrátim aj s úrokami. Keby nebolo teba, zlá pavúčivca by vás zjedla na večeru a chudáček Vilko by stratil kamarátku. No nebolo to také zlé. Bolo to náhodou oveľa horšie, ako si myslíš. Keď máš dobrého priateľa, nič sa ti nemôže stať. Ale dobrých priateľov nie je veľa. Zachránil si mi život a ja ti to nikdy nezabudnem. Keď budeš v nebezpečenstve, tak priletím a pomôžem ti. Vari mne? No to si hneď zapíšem za ty Karla. Jasné, nesmie sa, ja to myslím vážne. Niekedy aj slabí môžu zachrániť silnejšieho. Viem to z vlastnej skúsenosti. Čestné slovo? Dobre, Maja, zapamätám si to. Fajn, vidíš sa mi, že... Čo je? Prišlo ti zle, moja milá? Keby si vedela, aká som hladná. Keď som sa ráno chcela napiť sladkého nektáru, vyrušil ma Vilko a nejedla som. Najlepší liek na hlad je jedlo, nemyslíš? Naše ďačelinisko je pokosené. Kde nájdem sladký nektár? Ó, výborne. Istotne je to dobré, keď sa tak napchávajú. Dobré ráno, teta Slimáková. Chutia vám tie listy?
Prosím? Áno, sú dobre ochutnať. Možno budú chutiť aj mne. A niektorí sa dokonca živia tým, že zabíjajú iných, ako napríklad zlá pavúčica. Teta pavúčicu mi nespomínajte. Mohla by som ťa o niečo poprosiť. Pravda, že teta Slimáková? Dala by si na chvíľu pozor na týchto lapajov. Musím pohľadať svojho manžela, už 2 dni nebol doma. Mám obavy, či sa mu niečo nestalo. Nebudeš mať s nimi starosti. Jasné, teta, ale najprv sa musím naraňajkovať. Počkajte, o chvíľu sa vrátim. Pravdaže, zaleď za brezový hájik. Pri potoku je rozkvitnutá lúka. Tam nájdeš kvetov, koľko budeš chcieť. Ďakujem za radu. Nás pálí. Môžete ísť hľadať u jaslimáka. Ja už dám na malých pozor, nebojte sa. Ďakujem, Maja, si veľmi milá. Deti, pekne včielku poslúchajte a nevyvádzajte. Áno, mamička, áno, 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 mamička, áno, moja mamka. La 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 tra la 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 la. Dnes je krásne ráno, tra-la-la-la-la. Slniečko pripeká, tra-la-la-la-la. To je ale pochúťka. Veru, takýto život sa mi páči. Za poriadnu porciu chutných pilín dám kedykoľvek aj pol života. Napchával by som sa nimi od rána do večera, až kým by som nebol taký okrúhly ako moja teta Emília. Je nepríjemné ležať na chrbte. Taký som prejedený, že sa ani na nohy nepostavím. Musím sa pozviechať, iné mi neostáva. Takto by som sa nepriateľovi neubránil. Čo sa háčiš ako ryba na suchu, je ti zle? To si ty, tepka pavúčica, môže mi pomôž postaviť sa na nohy. To dúfam, nemyslíš vážne. Pred chvíľou si ma pripravilo chutnú večeru, nič sa nedá robiť, musím zjesť teba. Ja viem, že len žartuješ, tá pavúčica. Pravdu povediac, nie si veľmi chutný, navyše si príliš tvrdý, ale ja si ťa už pekne uvarím v belohlavovej omáčke, dúfam, že trochu zmekneš. Nie, pokazíš si žalúdok, mne nepomôže ani keď ma budeš variť celý deň. Viem, môj milý, veď som už zjedla zo pár tvojich príbuzných. Ale jedno je isté, lepší tvrdý líkokaz ako prázdny žalúdok. Ale takéto nešťastie, Mari, sa nedá je nikto, kto by úbohému kurtovi pomohol. Pomôcť! Ach, prečo mi nikto nepomôže? Mari, ma nikto nepočuje? Pomôcť! Čo je? Vidí sa mi, že niekto volá o pomoc. Ach, podaj by ti vietor, všetky siete podrhal, ty posorka. Á, Kurt, čo sa ti stalo? Prečo vykrikuješ, ako keby ťa z kože drali? Ach, som rád, Vilko, že si prišiel priateľovi na pomoc. Nevládzem sa postaviť na nohy. Už mi je všetko jasné. Spadol si na chrbát a teraz nevieš sa vstať, pravda? Tak. Nepochopím, ako si mohol tak hlúpo spadnúť. Ach, taký silák, ako si ty a nevie sa pozviechať. Nadvíni sa. No do toho, ty starý tučniak, aspoň trochu schudneš. Len smelo, Vilko, opri sa celou silou. Nejde to, braček, sám si neporadím. Vážiš najmenej toľko ako 20 dobre najedených včiel. Veď vidíš, aký je vypasený.
No dobré, ostanem tu ležať, nech si ma tá stará bosorka uvarí. Na tvojom mieste by som sa pokúsil vstať. Nesmieš sa vzdať, Kurt? Nie, so mnou je koniec. Maja mi slúbila, že mi pomôže, ak sa dostanem do nešťastia. Keby tu tá bola, istotne by som už dávno stál na nohách. Mhm, nič sa neboj, Kurt, nenecháme ťa v kaši. Letím pohľadať Maju a o chvíľu sa vrátime. Ty zatiaľ ticho lež a nebedákaj. Len sa veľmi neponáhľaj, maličký. Maja, ohlása mi, Maja. Už ste sa skrýli? Môžem vás ísť hľadať? Nie, ešte nie, Maja, počkaj. Ale teraz už dúfam, môžem. Nie, ešte nie, skrýli sme sa. Trvá vám to akosi dlho. Ale Maja, my sme len malé slimáčiky. Nevládzeme tak rýchlo utekať. Maja, no konečne, čo zase vystrájaš? Ahoj, Vilko, poď sa hrať na skrývačku. Maja, stala sa hrozná vec. Tučný Kurt spadol na chrbát a teraz sa nevládze postaviť na nohy. Čože? Nemôžeme ho nechať v kaši, musíme mu pomôcť. To je jasné, kde vlastne je? Zavedieš ma tam, Vilko? Je to blízko, hneď sme pri ňom. Hej, Maja! Sľúbila som ich mame, že dám na ne pozor, čo teraz? Aj Kurtovi si sľúbila, že mu pomôžeš, ak sa dostane do nešťastia, na to si zabudla? Najprv vyslobodíme Kurta a potom sa budem s vami hrať, hoci aj do večera, dobre? Nie, Maja, neodchádzaj, bojíme sa, keď sme sami, nechoď preč. Rýchlo, Maja, lebo ak Kurtovi i hneď nepomôžeme, uvarí si ho pavúčica na večeru. Čo to vravíš, zajela ho zlá pavúčica? Porad mi, čo mám spraviť. Kurtovi musíme pomôcť, lebo inak zahynie. Ale deti nemôžem opustiť. Staré včelie príslovie hovorí, že dvom pánom sa naraz slúžiť nedá. Ako vidíš, je to pravda. Ale iné príslovie hovorí... Počkaj, čo len hovorí... Á, už to mám! Hovorí, že najprv musíme pomôcť priateľovi... To je pravda, ale čo bude s maličkými? Teraz je najdôležitejšie pomôcť Kurtovi, jasné? Nechoď preč, Maja! Poď, Maja, letíme. Kam letíš? Veď si sľúbila našej mamičke, že na nás pozor. To sú hrozné decká. Nič sa nedá robiť, Vilko. Musíme ich vziať so sebou. Čože? Taký hlúpy nápad. No, čo si tam prilepený? Ah. Jaj, ten je ťažký. Maja, už mi trpnú krídelka. Jaj. Jaj. To bol teda hlúpy nápad. Už sa zo mňa pod síčarkom leje. Slimáčik, vydrž, už ti letím na pomoc. No, už je dobre. Vidíš, nic sa ti nestalo. Čo je, Vilko, poď, nezabávaj sa tam. Veď už letím. No, netrep sa, lebo spadneš. Neboj sa, už tam budeme. Aha, tam leží, vidíš ho? Áno, hneď letím k nemu. Ja veru, nemusím si oddychnúť. Kurt, už som pri tebe. Vedel som, Maja, že pomôžeš svojmu priateľovi v nešťastí. Kamarátovi treba pomôcť, ale na čo sme so sebou vliekli aj tých dvoch lapajov? Aspoň sa s tebou rozlúčim, lebo ako vidíš, so mnou je už koniec. Vary sa ani trochu nehambíš. Taký mocný a šikovný Rikoka sa predsa nesmie len tak ľahko vzdať. Jasné? Len ho neutešuj. Tomu starému tučniakovi už nik na svete nepomôže. Daj si pozor na jazyk, ty bosorka. Len si vykrikuj, koľko chceš. Aj tak skončíš v mojom bruchu. Rozmýšľaj, ako by sme ti mohli pomôcť? Neviem. 300 hrmených niečo musíme vymyslieť. Nadarmo si lámeš hlavu, Kurta nezachrániš. Všetko sa dá, len treba chcieť. Maja, my chceme ísť našej mamičke. Nevymýšľajte, radšej sa pozrite, ako viem pekne skákať. Čo len vymyslíme? Ako zachrániť kamaráta? Tu sa maličky, vidíte ma? Áno! Hopla! Jeden patrmelec, druhý patrmelec, tretí, vidíte, ako skáčem, ako na trampolíne. Čudujete sa však, to si to nedokáže. Nehambíš sa, tvoj úbohý kamarád umiera a ty tam vystrájaš ako opica v cirkuse. Prepáč, Kurt. Vilku, ja mám nápad, už viem, ako pomôžeme Kurtovi. Ako? Steblo musíme poriadne rozkývať, aby sa ohlo až po zem a Kurt sa oň potom zachytí. Aha, pozri sa, takto. Výborne, Maja, ešte kúsok. No čo tam sedíš, Vilko?
Maťulko, pojď mi pomoct, sama to nezvládne. Už letím. Tak, a dáš se do toho. Ještě, no. Hlupý větor. Výborně, vetrík mi privěl večeru rovno pod nos. Hej, ty bosovka. Moja, tak si odleďme. Ještě ty nás. Ach, výborně, milé děti. Ještě kůzor. Ještě kůzor. Pojďte blížně, maličký. Nebojte se, má. No, pojďte. A já bychom se s nimi velmi rád pohojdala. Vyvádzaju. Kurt, rýchlo, připrav se. Ano, počkajte. To paroma zaznám, to nevyšlo. Jen poďte bližšie, detičky, už sa teší. Čo je to tu za krik? Hopsa, hneď sa presvedčíme. To je predsa Maja a Vilko. Sem. Hop. Poriadne sa držte, maličky, teraz poletíte ako raketa. Podajča moja večera. Ano, výborně. No ještě trochu nižší. Ještě kusok. No ještě. Ano, výborně, držím se. Som zvedavá, čo dnes budem večerať. Ďakujem ti, Maja, že si dodržala sľub a prišla mi na pomoc. Aj nám si niečo sľúbila. Si už zabudla, no? Vidíte, na vás som celkom zabudla. Musíte sa vrátiť domov, lebo vaša mamička nevie, kde ste a bude sa o vás báť. Vilko, musíš jedného zobrať. To sa dalo čakať. Život nie je medlízať. Myslel som si, že ma už nič neprekvapí, ale Vilko s Majou vždy niečo vymyslia. No vidíš, ešte nikdy som nevidel lietajúce slibáky. Pre týchto dvoch nie je nič nemožné. Ahoj, Maja, vďaka za pomoc. Teraz je tuším ešte ťažší. Bol to napínavý príbeh, pravda? Ale nebojte sa, milé deti, ani na budúce sa nebudete nudiť. Majú s Vilkom odveje vietor do neznáma, ale nestratia sa. Ukryjú sa do jaskyne, kde aj ostatní ich kamaráti hľadajú útočište pred hroznou výchricou. A práve tu sa stretnú s vzdochou, na ktorú sa spočiatku trochu hnevajú pre jej nepríjemný zápach, ale nakoniec sa skamarátia.